Zdravím vás, milí diváci, pohodlne sa usaďte. Ak pozeráte toto video večer, tak určite zhasnite svetlo v izbe, dajte si slúchadlá na uši pre lepší sluchový zážitok, pretože dnešné video bude naozaj veľmi mysteriózne. Ako ste už určite prečítali z názvu videa, tak viete, že sa dnes budeme baviť o mimozemšťanoch, takže otázka pre vás takto na úvod. Veríte na mimozemšťanov? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov, ja si prečítam všetky vaše odpovede, pretože ma to naozaj veľmi zaujíma. Ďakujem. Takže na moju facebookovú stránku ste mi nedávno poslali jedno video, ktoré som vám preložil z angličtiny a chcel by som vám ho dnes ukázať a mohli by sme si ho trošku tak rozobrať po častiach a okomentovať, zareagovať, čo poviete. Toto video má názov Alien Interview Secrets of Universe Revealed Project Blue Book a na YouTube má za pomerne krátku dobu viac než 1 milión pozretí. Na Facebooku sa toto video šírilo naozaj ako blesk a na tejto stránke má viac než 5 miliónov pozretí a viac než 200 000 zdieľaní. Takže to je celkom pekný virál a verím, že ste už mnohí z vás toto video videli. Ide teda o rozhovor, ktorý bol natočený členmi vládou financovaného projektu Blue Book, alebo ak chcete v preklade Modrá kniha. A ak neviete, čo je to projekt Modrá kniha, tak nezúfajte, ani ja som to nevedel. No Google nám samozrejme vždycky rád pomôže, dámy a páni. Takže projekt Blue Book bola séria systematických štúdií o UFO uskutočňovaných USAF, čo sú vlastne vzdušné sily Spojených štátov. Projekt začal v roku 1952, išlo o druhé obnovenie takejto štúdie. V decembri 1969 bolo nariadené jej ukončenie. Takže už vieme, že Modrá kniha boli nejaké tajné štúdia o mimozemšťanoch a z nejakého dôvodu bol tento projekt ukončený, čo je celkom zaujímavé. Poďme ale k samotnému videu, ktoré na mňa pôsobí celkom tajomne. Vidíme na ňom záber na zaujímavo vyzerajúceho mimozemšťana, ktorý je tak typicky osvetlený ako z nejakého amerického filmu, v ktorom keď niekoho vypočúvajú, tak takto isto je osvetlený, čo mi trošku napovedá, či to náhodou nie je fake. Ale vyzerá to na prvý pohľad celkom dôveryhodne, čo poviete? Zapínam tento interview práve teraz. Okay, we're recording. State planet origin? Okay, yesterday you told us you traveled, and I quote, thousands of light years to get here. Yes. Tell us the truth or the word or never be here. It is truth. I thought it off. From the future. To travel in time. Is to travel in space. Also special intelligence. So I take it aliens took over our future, right? No. So you're human. Okay, so you evolved from us. Evolučný potomok, ktorý sa vyvinul z nás ľudí? To mi chcete akože povedať, že takto budeme v budúcnosti vyzerať? No fešák je to, čo vám poviem. Čiže dúfam, že to akože ale správne chápem, že tento tvor v podstate ani nie je mimozemšťan, ale náš potomok, ktorý pricestoval z ďalekej budúcnosti? Ale z akého dôvodu sa vrátil späť? No snáď sa to dozvieme v ďalšej pasáži. Fú, dámy a páni, celkom zaujímavý rozhovor, čo poviete? So what are you doing here now? How? Tak je mi to už teraz jasné. Nukleárna vojna. Akože nad koncom sveta som ešte nejak nepremýšľal, no nukleárna vojna znie celkom logicky. Okay, so how about we concentrate on your time? Try me. Wait, so you know the meaning of life? What's the difference?
So you know how the universe is created? Yes. So you think God? Okay, illuminate us. What happens when we die? Okay, so let me get this straight. There's no death, and we all experience each other's lives, right? Okay, so how was the universe created, and why is it so perfectly made for us? Perfektne vytvorený pre nás. To si asi robil srandu ten vyšetrovateľ, alebo ako ho mám teda nazvať. Neviem ako vy, ale ja si nemyslím, že by svet bol pre nás perfektne vytvorený. Veď si pozrite všetky tie prírodné katastrofy. Smutná bilancia zemetrasenia na ostrove Sumatra. O domov pripravilo najmenej 43 000 ľudí. Indonézia, ktorá bola najviac postihnutou krajinou v dôsledku tsunami, tam zahynulo vyše 170 000 ľudí. Takže nemám tak úplne ten pocit, že naša planéta je pre nás až tak perfektne vytvorená. No ale počúvajme ďalej tento zaujímavý rozhovor. Moving on. Okay, so why do we destroy ourselves with nuclear war? Can you be more specific, please? Krátka pauza, dámy a páni. Ak náhodou takisto neviete, čo je to dogma, tak hádajte, kto nám to prezradí. Dogma je v širšom zmysle nespochybniteľný autoritatívny názor, výpoveď či zásada. V užšom zmysle je to záväzná normatívna výpoveď v oblasti viery. Dogmy sú najčastejšie cirkevné alebo všeobecne náboženské. Neviem ako vám, ale mne to celkom dáva zmysel, čo rozpráva ten zelený mužiček. Nejak som si aj myslel, že sa niekde objaví aj cirkev, veď tá pchá všade svoje autoritatívne zásady. Veď takto to bolo aj v minulosti, keď ste hlásili, že Zem nie je stredom vesmíru a že Slnko sa netočí okolo našej matičky, tak vás bez problémov za vaše keci obesili či upálili. Takže nečudoval by som sa, ak by aj v budúcnosti boli dôvodom nejakej pohromy. Poďme ďalej. Okay, one last thing. What about morality? What do you base your morality on? I see. Okay, that's it. Thank you. Takže ste videli, že sa nám to trošku na konci zvrtlo. Nič menej asi by sme boli príliš zanietení, ak by sme si mysleli, že je to real, dámy a páni. Takto verejné video by sa riešilo o mnoho viac, ak by to boli autentické zábery. Takže video asi fake, teda aspoň si myslím. Ale ten rozhovor, vlastne jeho obsah, naozaj pochádza z projektu Modrá kniha, ku ktorému sa autor pravdepodobne dostal a spracoval na základe tohto textu toto veľmi zaujímavé video. Naozaj niektoré tvrdenia tohto nášho potomka ma prinútili sa poriadne zamyslieť. A čo vy, dámy a páni, aký máte názor na toto video? Určite píšte do komentárov, ja si prečítam všetky vaše postrehy a môžeme kľudne aj podiskutovať na túto tému. Takže ak vás video zaujalo, tak ho
pošlite kamošom, aby sa takisto mohli zamyslieť. V popise videa máte môj novo vytvorený Instagram, tak určite budem rád za váš follow. Ja sa už teraz teším na ďalšie video. Majte sa.